toho auta a to auto už by otočilo. Tento nedáva smerovku. Tento tiež. Inak toto miluje, proste idú si presviať decka, ty kokos. Smerovka! Čak ono teraz robí ešte exkluziu. No, tam máme štadión a ako môže vidieť, tam nemôžeme odbočiť. A môžeme sa akurát tak otočiť aj zase... Ale Peterko, opýtaj sa, kde majú chlapov. Joj, akože dosť pozeral to dievča, ale aj škoda, že fajčí do piči, akože. Koho? Počkaj, ešte okolo nich. Ešte raz, hej? Hej. Dobre. Dobre. Akože... Tá ciga ti nepasuje? Jak sa usmiala? To dáva aspoň ďakovné? Na Slovensku dávajú ďakovné. To je úplne vyjebám si živu. No, už som slakol. Tiež som cítil, že ho ohovára. Ja som cítil. Samozrejme si kokotok ešte kútal v tom. To nerobí. Čo? Čo tam? Hej. Možno, že tam budú maminky. Čo sa ľúbilo? Nie tebe. Najvtipnejší moment, keď som bol chytený, čo si pamätám. Som normálne chodil Mineresy, sú na dohľade všetky. Bože, to fakt ideme v jednom kruhu. Takto však, lebo hneď to robia. Však vidím. Vieš, len oni tu nepoznajú zipovanie. Všetci sa rovno natlačia už tu na. No teraz by sme sa mali na konci zipovať. Mali by sme sa zipovať, že on ide, tak my ideme za ten No Hyundai. za ten Hyundai, počkaj. Tak funguje zipovanie. Hyundai sa Nie, ja pridám, to je rýchlejšie, tak no. Áno, vieš, len keď sa všetci teraz natlačili do toho jedného smeru a Tak videl sa to si tú potom kolónu, zapne. hej? Neviem. No, piči, tam je zákaz jazdu. Ale teoreticky, podľa správnosti, ak budem cúvať, tak dobro. hej, tam vedľa tej Alfa Romeo, No. Prečo je tu príkaz? to jaké cigánske ťahy sú, ty kokos?
robiť toto, že normálne len takto, nech sa mi to necúvať. Idú nejakí policajti? No ale keď pôjdu, nerob to. Fakt to nerob. Ja nebudem platiť pokutu. Ja to vysvetlím, že proste nech sa to poriešia. Choď ty. A čo keď sa dá čo stane, že do teba narazí? A čo by sa malo stať? Je tam auto? Nie. Ide? Nie, ide. Tá pani nemyslí vážne. Čo ti jebe? Podľa neho naposledy ohorili 18. februára. Nedostatok vláhy je takmer na celom území Slovenska. Upozorňujú... Ešte mávaj ty! A naposledy, keď sme tu boli. Čo kamaráde na tady? No prečo stojí? Ja neviem čo robí ty kokos, deduško. Jak sa henty pohnú, keď im pôjde to. Na uličku. By to takto by nemali proste stať. Neviem. Nič. Oj. Ja, že má ho pred sebou ako kamión, vieš? Lambo jeben ty. Jehu. Ja som sa tlačil, reku, že čo sa robí? To by bolo drahé trošku. Nedali ste smerovku. Dobre? Inak v pohode, inak by som netrubil.